Ako mi je to jedno, ale... Babi, stačí sa, že to bude 11 pred... Toto ma nebaví. Čo sa bojí? Čo si myslíš, že ja neviem na to, tak ja mám lepší tam pivo. Ty koľko to ja pridávam? Počkej. Trikom ostane. Dobre, ja si vyverím. Ty to musím ja zbíjať tú vodku. No dobre. Kúka si debil. Čo mám robiť? Majo, keby si videl tú sviniu, Či kdež ten otáznik? chceš sa pozrieť na videu potom? Jaj! 3-3. Kdež ten otáznik nie? 4-3. Ty koko. Poťahnú chutí nič. Určite videl si, ja som to dal Majo? Nie. Tak to si pozrieš na videu. 4-4. Dobre? Nevraca. Ale kúchal sa. Á, 6-4. Alebo si 11 pekov. 5-4. Ja som vôbec ťa nepýtal náhodou. 8-4. Poďa tu! Tak 8. Nie, pokračuj. Rastlina. 9-4. Bolo si sa zafikol na to. A ja sa jak dým. Ó, asi to bude 5-11. Každým jednu rondu kupujete, jak to tak bude. Tak to by si mal veľa. 10-5. Jakub ešte jeden bod. 11-5. Rastlina. Hrajte. Ale bolo to... Čo robíš 40 metrov? To je všetko v zápätí, babi, viete. A ja. To ja nie je. To neviem, kto bol.